vítajte na live streame, ktorý je nazvaný Právo s Patrikom. Ako iste teda viete, moje meno je Patrik Ozimanič, som advokátom, ktorý sa snaží vo svojej praxi aj istým spôsobom rozširovať právne povedomie ohľadom rôznych právnych záležitostí a právnych tém. Rozhodol som sa aj pre túto formu, teda formu live streamu, alebo po slovensky nazvaného živého vysielania, a týmto spôsobom by som rád rozoberal, pokiaľ možno pravidelne, vždy nejakú tému, ktorá buď môže pomôcť ľuďom, prípadne pomôže či už pri riešení nejakých právnych problémov, alebo pomôže človeku sa niečo nové naučiť či dozvedieť. Téma prvého live streamu, dnešného prvého live streamu je, ako prebieha rozvod. Čiže nebudem zdržiavať, aby sme teda využili čas, ktorý je na to vyhradený, a môžeme sa teda pustiť do toho. Len teda pripomeniem, že pokiaľ budete mať nejakú otázku či pripomienku alebo podnet, námietku, pokojne mi napíšte komentár, budem sa snažiť na ne reagovať. Neviem, či budem vedieť reagovať na všetky, ale budem sa snažiť. Poďme teda k veci. Rozvod. V podstate rozvod manželstva je upravený v zákone o rodine. No a rozvod, manželstvo ako také je už zakotvené aj v ústave a je teda aj ústavou, aj zákonom o rodine zakotvené alebo chránené ako jedinečný zväzok muža a ženy, ktorej štát všemožným spôsobom chráni a podporuje teda aj tých rodičov k tomu, aby vychovávali deti v súlade so svojím nejakým presvedčením a názorom. Manželstvo však samozrejme nevždy môže dopadnúť podľa očakávaní a niekedy sa môže stať, že tí manželia sa nejakým spôsobom prestanú vedieť dohadovať na nejakých základných veciach a môže nastať teda taká situácia, že jeden z manželov, prípadne obidvaja, sa chcú rozviesť. Rozvod manželstva upravuje zákon o rodine. Zákon o rodine je u nás nastavený ale tak, že návrh na rozvod manželstva môže podať iba jeden z manželov. To znamená, že neexistuje nič také ako rozvodové papiere alebo spoločná žiadosť manželov, ako je to napríklad niekde v zahraničí, kedy sa vypíše len nejaký formulár na matrike alebo na nejakom úrade a za 10 minút ste rozvedení. Nie, takto to na Slovensku nefunguje. Na Slovensku vždy musíte podať návrh na rozvod. Návrh na rozvod je teda riadne podanie, čiže zákonom predpokladaná forma určitej listiny dokumentu, ktorá sa následne podáva na súd. A následne teda to podanie musí mať nejaké náležitosti. Čiže návrhu na rozvod je potrebné opísať v podstate, čo od súdu chcete. Je potrebné povedať aj to, že u nás neexistuje právny nárok na to, aby vás súd rozviedol. To znamená, že sa pokojne môže stať, že súd manželstvo nerozvedie a môže sa stať, že návrh na rozvod zamietne. Stáva sa to však len veľmi zriedkavo a musia byť na to veľmi, veľmi vážne dôvody, aby súd manželstvo nerozviedol. Z praxe môžem povedať, že väčšinou sudcovia argumentujú pri návrhu na rozvod alebo pri rozvodových konaniach tým, že manželstvo je najmä dobrovoľný zväzok muža a ženy, čiže ide kvázi o akúsi dohodu medzi dvoma osobami, medzi mužom a ženou, o tom teda, že vstúpia do manželstva. Tak ako sa dobrovoľne môžu rozhodnúť, že vstúpia do manželstva, tak sa dobrovoľne môžu rozhodnúť aj, že z neho vystúpia. A preto už som viackrát počul u sudcov pri odôvodňovaní rozhodnutia, že vlastne jedným z argumentov bolo to, že kto je sudca, aby bránil alebo aby nútil dospelých ľudí k tomu, aby teda ostávali v manželstve. A to je teda základná premisa, základné východisko toho, prečo teda súd potom to manželstvo rozvedie. Ako som teda hovoril, súd málo kedy zamietne návrh na rozvod, ale nie je to výnimočné, nie je to vylúčené. V podstate na to, aby súd mohol rozviesť manželstvo, musia byť splnené určité podmienky. Návrh na rozvod, teda ako som hovoril, musí obsahovať náležitosti a súd manželstvo rozvedie, ak je manželstvo hlboko a trvalo rozvrátené, neplní svoje funkcie a neexistuje nádej na obnovu. Čiže toto sú také 3, respektíve 4 základné predpoklady, kedy ten sudca môže rozhodnúť o tom, že manželstvo sa rozvedie. Ak podávate, alebo ak sa chcete rozviesť a podávate návrh na rozvod, tak v návrhu na rozvod je potrebné opísať v zásade to, aké manželstvo bolo na začiatku, kedy vzniklo, treba opísať
kedy bolo uzavreté, kde bolo uzavreté, priložiť fotokópiu alebo teda originál sobášneho listu podľa toho, ako vám to vyhovuje. Fotokópia nemusí byť overená, pretože v praxi to je tak, že sudcovia často i tak vyžadujú originál predložiť na súdnom pojednávaní, takže ten aj tak potom sudcovi ukážete osobne, keď prídete na pojednávanie. Čiže ďalej v tom návrhu môžete opísať to, kedy nastali prvé problémy, v čom spočívali, v čom sa neviete s manželom zhodnúť alebo dohodnúť, či ste sa snažili o nejakú nápravu toho manželstva, či ste mu dali ešte šancu a v zásade potom vlastne opísať aj to, že či teda je tam nejaký priestor na tú obnovu alebo nie, či ste skúšali napríklad manželskú poradňu alebo iné nejaké inštitúty alebo iné poradenstvo. Pokiaľ teda z toho návrhu vyplýva, že tie predpoklady na rozvod manželstva sú splnené, tak potom súd rozhodne o rozvode manželstva. Samozrejme pri podaní návrhu na rozvod sa návrh podáva v závislosti od toho, či sú v manželstve deti alebo nie. Pokiaľ ide o rozvod bezdetného manželstva, tak podávate návrh na rozvod tak, že ho podávate na súd, na príslušný súd. K tomu sa ešte dostanem, ale návrh podávate v podstate dvojmo. Čiže jeden návrh ide pre sudcu alebo pre súd a druhý návrh bude zasielaný protistrane, čiže vlastne druhému manželovi. Ak by ste návrh podávali nie poštou, ale osobne, tak odporúčam vytlačiť si ešte tretie vyhotovenie návrhu, ktoré vlastne donesiete do podateľne príslušného súdu. Dve vyhotovenia návrhu na rozvod spolu s prílohami priložíte, teda dáte do podateľne. Na to tretie vyhotovenie požiadate pani úradničku, aby vám dala pečiatku o tom, že kedy bol návrh podaný, prípadne si môžete vyžiadať aj potvrdenie o pridelení sudcu a o spisovej značke. Následne teda ten návrh na rozvod je zasielaný druhej strane, čiže odporcovi, kedy si sa to volalo odporca, dnes by sa už po správnosti mal používať tzv. Hmotnoprávne označenie, čiže mal by sa používať manžel a manželka, čiže manžel, ktorý návrh podal a manžel, ktorý návrh nepodal. No a v zásade, keď je návrh tomu manželovi doručený, on sa k nemu má právo vyjadriť a v zásade z jeho vyjadrenia potom bude jasné, už aj na tom pojednávaní, akým smerom sa bude to pojednávanie uberať. Ak bude s návrhom na rozvod súhlasiť, tak potom sudca nemá v zásade nejaký dôvod manželov nerozvádzať. Aj k tomu sa ešte dostanem a pokiaľ by tam boli nejaké námietky, tak potom by sa muselo robiť dokazovanie napríklad k tomu, či teda naozaj je to manželstvo rozvrátené alebo nie. Ale málo kedy sa stáva, že by teda druhý manžel z rozvodu nakoniec nesúhlasil. Ak by manželstvo prebiehalo, ak by išlo o manželstvo s deťmi, tak potom vlastne podávate návrh trojmo kvôli tomu, že tretí návrh ide aj s prílohami tzv. Kolíznemu opatrovníkovi. Kolízným opatrovníkom je v zásade vždy ustanovovaný Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny a za neho tam potom chodí konkrétna pracovníčka, respektíve pracovník, ktorý potom zastupuje záujmy dieťaťa. Kam sa návrh podáva? Návrh sa podáva v zásade na príslušný súd, to som už spomínal. Príslušnosť súdu upravuje civilný mimosporový poriadok. Ten hovorí o tom, že návrh sa podáva, alebo príslušným súdom je súd, v ktorého obvode mali manželia posledné spoločné bydlisko. Pozor, nie trvalý pobyt, ale bydlisko, ak tam jeden z manželov ešte stále býva. Ak tam jeden z manželov už nebýva, tak v takom prípade sa podáva návrh na súd, v obvode ktorého má Všeobecný súd ten manžel, ktorý návrh nepodal, čiže odporca, a pokiaľ ani takýto súd nevieme určiť, tak potom podávate návrh na rozvod na ten súd, ktorý je vašim príslušným súdom. Príslušný súd potom určujeme podľa trvalého pobytu, čiže v zásade teraz sa menila tzv. Súdna mapa. Kedy si to bolo jednoduché, našli ste si okresný súd vo vašom obvode, tam ste podali návrh na rozvod, ak teda bol vašim príslušným, prípadne ste našli okresný súd, kde má trvalý pobyt ten manžel, ktorý návrh nepodáva, teda odporca, a tam ste podali návrh. Teraz, keď sa menila súdna mapa, tak máme trošku zmenu v bratislavskom obvode a v košickom obvode, čiže tam si je vždy potrebné pozrieť aj civilný sporový poriadok a presne určiť súd, ktorý to bude riešiť. V Bratislave je to okresný súd Bratislava 2 na Drieňovej, čiže ten rozvádza, ten rieši poručenskú agendu, teda aj rodinné veci. Za návrh na rozvod sa platí súdny poplatok. Ten je fixne stanovený na sumu 66 eur. A v podstate, pokiaľ návrh podávate elektronicky, tak za jeho podanie platíte súdny poplatok
33 eur, čiže polovičný. Elektronický pozov neznamená, že ten návrh podáte e-mailom. To nie je kvalifikovaná forma, čiže vy musíte návrh na rozvod podať riadne, kvalifikovanie. To znamená, že musí byť podaný do elektronickej schránky súdu, čiže ideálne cez slovensko.sk, alebo potom cez portál, tzv. Portál e-žaloby. Takže to je, čo sa týka toho podávania návrhu a čo sa týka v zásade súdneho poplatku. Ďalej, ako to vyzerá potom, alebo ako sa postupuje ďalej. Vrátim sa ešte k tomu, že v podstate ten váš návrh sa posiela druhému manželovi na to, aby sa k nemu vyjadril, pretože teda máme samozrejme určité pravidlá v súdnom procese, kedy obidve strany majú právo vyjadriť sa k tomu návrhu. No a v podstate môžu nastať dve situácie. Hlavne sa to deje pri bezdetných manželstvách. Pri manželstvách, kde sú deti, tak samozrejme toto do úvahy neprichádza, ale pri bezdetnom manželstve sa pokojne môže stať, že pokiaľ je ten návrh jasný a je dobre napísaný a pokiaľ ten druhý manžel, alebo teda je z neho zrejme napríklad, že už ten druhý manžel s vami nebýva v spoločnej domácnosti alebo už má napríklad iný vzťah a podobne, tak niekedy sa stane, že ten návrh na rozvod sa síce pošle tomu druhému manželovi, ale už sa vám späť neposiela na vyjadrenie a súd sa rovno stanoví pojednávanie, alebo teda nariadi pojednávanie, pretože vidí, že ten návrh je v podstate jednoduchý a je zrejmý a je jasné, že asi tam nádej na obnovu možná nebude. Poviem na rovinu, všetci sme ľudia, aj advokáti, aj sudcovia, a pokiaľ je ten návrh napísaný stručne, jasne, zrozumiteľne, tak aj ten sudca nemá dôvod to nejakým spôsobom oddialovať, a z mojej praxe môžem povedať, že pokiaľ ten návrh bol napísaný dobre a jasne, tak aj to pojednávanie častokrát vedelo byť vytýčené do niekoľkých mesiacov. Bavíme sa o nejakých 3, 4, niekedy 6 mesiacoch, ale samozrejme to je prípad od prípadu, ale teraz sa menila súdna mapa, takže kto vie, ako to bude v praxi teraz. Samozrejme, pokiaľ vy podáte návrh na rozvod a dlho sa nič nedeje, dlho znamená napríklad mesiac, 2, nemáte žiadne vyjadrenie zo súdu ani stanovený termín pojednávania, nič vám nebráni v tom, aby ste poslali jednoduchú slušnú žiadosť na súd, kde napíšete: vážny súd, dovolím si vás požiadať o informáciu, aký je stav konania. Súd vám odpíše, že buď teda ešte sa k tomu nedostal, alebo teda, že bol zasielaný návrh protistrane, alebo teda odporcovi, alebo teda, že bude nariadený termín pojednávania. Pokiaľ to napíšete slušne a jasne, nikto vám za to nič neurobí a takto sa dozviete, teda, čo sa s vašou vecou deje. Tak sa to bežne aj v praxi robí, čiže nemusíte čakať na to, že kedy už konečne príde predvolanie. Bohužiaľ, tak ako to býva často v našom zákone zvykom, neexistuje nejaká fixná lehota, do ktorej by mal súd rozhodnúť. Len veľmi málo lehot v zákonoch je takých, kedy súd má nejakú lehotu, že musí v nej rozhodnúť, inak teda nastane nejaká fikcia, nejaká sankcia. Samozrejme je to pochopiteľné, pretože tie súdy sú vyťažené a musíme chápať aj tých súdcov, že majú teda jednoducho veľa práce a nemajú len váš spor na stole. To je potom otázka na ten nejaký súdny manažment a to obsadzovanie súdov, ale to je vedľajšie. V podstate ten sudca, pokiaľ nariadi termín pojednávania, tak vám príde domov normálne predvolanie, takisto aj druhej strane. A tam je veľmi dôležité, aby keď vám príde domov predvolanie a náhodou ste si rozmysleli, alebo teda náhodou by ste nemohli prísť na to pojednávanie, tak je potrebné sa včas a riadne ospravedlniť a musíte sa ospravedlniť tzv. Vážnymi dôvodmi. Pretože ak by ste ako navrhovateľ na pojednávanie neprišli, tak sa môže stať, že súd návrh zastaví konanie, nie zamietne, ale zastaví konanie. Samozrejme s výnimkou, pretože ste neprišli a vidí z toho, že teda asi nemáte teda záujem a nemyslíte to vážne, tak prečo by on mal konať o tom rozvode. Ak sa ale dostaví druhý manžel a povie, že on trvá na tom, aby sa návrh prejednal, tak v takom prípade ten sudca môže pokračovať v tom konaní a môže rozhodnúť vo veci. Pokiaľ teda na pojednávanie prídete, tak klasicky to prebieha tak, že samozrejme najskôr sudca zistí účastníkov konania, teda, že kto je kto, vlastne predložíte občiansky preukaz, zaprotokoluje sa to, následne teda sa požiada ten, kto návrh podával, teda navrhovateľ, aby sa teda vyjadril, či trvá na podanom návrhu. Následne k tomu nemusíte v zásade nič
nič detailne opisovať, nemusíte tam dopodrobná rozoberať nejaké detaily, tie sú všetky napísané v návrhu a i tak budete vypočutí následne sudcom, čiže tam stačí krátke stanovisko, či súhlasíte alebo nie, v zásade z akých dôvodov a potom sa k tomu môže vyjadriť druhá strana, čiže manžel, ktorý návrh nepodal, alebo teda odporca, takisto môže teda vyjadriť svoje stanovisko. No a potom, pokiaľ obidvaja s návrhom súhlasia a to manželstvo je bezdetné, tak ten sudca samozrejme môže to pojednávanie vybaviť v úvodzovkách samozrejme za 10 minút, aj za 15 minút. Čiže pokiaľ ste dohodnutí na rozvode, tak to pojednávanie skutočne môže byť otázka niekoľkých minút a môžete, pokiaľ sa na konci vzdáte odvolania, tak v podstate doručením toho rozsudku poslednej strane konania, alebo teda poslednému účastníkovi konania sa stáva ten rozsudok právoplatným a ste právoplatne rozvedení. Zažil som aj situáciu, kedy súd vlastne prerušil potom pojednávanie, išiel vyhotoviť rozsudok a tie rozsudky už boli rovno aj potom doručené tým stranám konania. Takže aj takéto situácie môžu nastať. Pokiaľ teda by sa jednalo o manželstvo s deťmi, tak tam je samozrejme situácia komplikovanejšia. V návrhu na rozvod musíte okrem toho, čo som spomínal, teda okrem tých dôvodov toho, že manželstvo neplní svoje funkcie, že teda nie je nádej na obnovu, že ste sa pokúšali a tak ďalej, tak musíte opísať aj vzťah k deťom. Čiže tam musíte opisovať teda, či teda z manželstva pochádzajú deti, koľko detí, treba opísať, koľko majú rokov, ja neviem, či chodia do školy, či chodia do škôlky, či idú na strednú, na vysokú a tak ďalej. Ďalej treba opísať to, že kto sa o nich stará, v akom rozsahu, akým spôsobom. Ďalej je potrebné opísať aj to teda, že ako sa o nich stará, alebo ako sa k tomu stavia k týmto povinnostiam druhý manžel, teda ich rodič. A v zásade na konci, tzv. Petite, teda tom záverečnom návrhu, musíte okrem toho návrhu na to, aby súd manželstvo rozviedol, navrhnúť aj to, aby súd rozhodol o úprave výkonu práv a povinností k maloletým deťom na čas po rozvode. Tam v zásade riešite otázku toho, komu sa deti zveria. Potom, pokiaľ sa zveria napríklad do osobnej starostlivosti, tak sa rieši to, či sa upravuje styk alebo sa styk neupravuje. Ďalej sa rieši to, aké bude výživné. Ďalej sa rieši to, kto bude zastupovať dieťa a spravovať majetok. Pri zastupovaní a správe majetku drvivá väčšina prípadov je taká, že zastupovanie a správa majetku patrí obom rodičom, takže nie. Pokiaľ je dieťa zverené do osobnej starostlivosti napríklad matke, neznamená to, že otec nemôže zastupovať a spravovať majetok toho dieťaťa. To nie, pretože ten otec je stále otcom a to, že alebo matka je stále matkou, to je jedno, obidvaja sú rovnocenní, aj po tom rozsudku sú obidvaja rovnocenní a stále majú v zásade rovnaké práva. Čo sa týka tej starostlivosti, kedysi bola osobná, striedavá, teraz pribudla tretia, tzv. Spoločná starostlivosť. Prax ukáže, či teda to je prínos alebo nie. V zásade ja si myslím, že to prínos je, pretože v podstate podstata tej spoločnej starostlivosti by mala byť taká, alebo rozdiel oproti striedavej starostlivosti taká, že nemusíte upravovať presné intervaly stretávania s deťmi. Čiže ako keby to dieťa malo čo najmenej pocítiť ten zásah zo strany štátu a ten rozvod. Čiže vy sa síce rozvediete, ale to dieťa v zásade nepocíti zmenu v tom, že teraz musí chodiť pendlovať od jedného rodiča k druhému, alebo teda, že teraz ho musí pripraviť na styk a musí odchádzať k druhému a podobne. Jednoducho ostane to tak, ako to je a väčšinou tá spoločná starostlivosť, podmienka je, aby s tým súhlasili obidvaja rodičia a väčšinou sa to týka rodičov, ktorí napríklad bývajú v spoločnej domácnosti alebo ostávajú žiť v spoločnej domácnosti, aj také prípady sú. Alebo potom situácia, kedy tí rodičia bývajú v tesnej blízkosti alebo teda nejako na blízku, že teda to dieťa nepocíti to, u koho býva. Ďalej teda, keď sa bavíme o tej spoločnej starostlivosti, tak môžeme sa dotknúť aj výživného. Výživné sa pri spoločnej starostlivosti určuje buď dohodou, alebo súd určí, že sa výživné žiadne neurčuje. Pri spoločnej starostlivosti, teda je to podobné ako stredavá starostlivosť, tak pri stredavej starostlivosti ďalej výživné je riešené tak, že výživné sa väčšinou neurčuje, ale to platí v prípade, ak rodičia majú platy porovnateľné alebo porovnateľné majetkové pomery alebo príjmy. Pokiaľ je tam nejaký zásadný nepomer medzi tými príjmami, tak v takom prípade ten súd potom zvažuje, že či určí výživné alebo nie. Samozrejme môžu sa rodičia aj dohodnúť na tom jednak aj na spôsobe starostlivosti, aj na výživnom, prípade na styku.
Pokiaľ ide o styk, ten sa týka samozrejme iba starostlivosti osobnej, teda v prípadu alebo situácie, kedy je dieťa zverené len jednému rodičovi a druhý má právo styku. Styk sa súd môže rozhodnúť aj tak, že styk sa neurčuje. To znamená, že ponechá sa to na vôli rodičov. Zase je to prípad, kedy sa tí rodičia vedia dohodnúť, alebo z akýchkoľvek dôvodov to tým rodičom viac vyhovuje, než to mať presne stanovené. Ak to niekomu vyhovuje viac, mať to presne stanovené a striedanie detí, tak potom ten styk, úprava styku presne je potom na mieste. Čo sa týka ešte toho návrhu na rozvod, tak veľmi dôležité je v tom návrhu, alebo teda často sa ľudia pýtajú, že ako majú ten petit alebo ten záverečný návrh napísať. No ak sa bavíme o petite, čo sa týka rozvodu, tak ten by mal obsahovať v zásade to, čo obsahuje sobášny list. Čiže vlastne vy na konci v petite napíšete, že navrhujete, aby súd manželstvo uzavreté dňa XY v matrike XY vo zväzku na strane číslo XY rozviedol. A ďalej samozrejme môžete napísať aj to, aj keď to nie je povinnosť, to súd vie, lebo to vyplýva z zákona, môžete napísať, že žiadna zo strán má nárok na náhradu trvov súdneho konania. Ak sa bavíme o manželstve, z ktorého pochádzajú deti, tak vlastne v tom petite potom musíte riešiť, ako som hovoril, aj teda komu sa zveruje dieťa, či sa dieťa zveruje do striedavej, či sa dieťa zveruje do spoločnej starostlivosti. Ďalej je potrebné riešiť, či je teda ten otec, ktorému dieťa zverené nebolo, alebo ak je to striedavá starostlivosť, tak či je niektorý z rodičov povinný platiť výživné a v akej výške a do ktorého dňa, väčšinou to je teda 15. deň v mesiaci. Ďalej sa rieši zastupovanie správa majetku, to sme sa rozprávali o tom, že to zastupovanie správa majetku je ponechaná na oboch rodičov len vo výnimočných situáciách. V praxi som ešte sa nestretol s tým, aby nebolo zastupované alebo teda stanovené zastupovanie a správa majetku pre oboch rodičov, ale môže sa to stať. Napríklad, ak by, vymyslím si, niekto jeden z manželov bol nejaký gambler alebo niečo podobné, kde by skutočne mohol ohroziť ten majetok toho dieťaťa, tak v takom prípade si viem predstaviť, že by ten súd rozhodol tak, že teda táto správa majetku bude iba na jednom z rodičov, ten, ktorý teda tie záujmy toho dieťaťa ochráni čo najviac. Keď teda sa ešte bavíme o tom manželstve s deťmi, tak musíme sa pristaviť aj pri dohode, pri rodičovskej dohode. Rodičovská dohoda je podľa môjho názoru veľmi dobrý nástroj, ako tí rodičia vedia čo najmenej tomu dieťaťu ublížiť a ako čo najrýchlejšie urýchliť konanie. Ja rozumiem tomu, že sú v tom emócie, ale v prvom rade, čo sa týka rozvodu, v poriadku, dohodnú sa na rozvode, ale čo sa týka toho dieťaťa, netreba zabúdať na to, že to dieťa za to nemôže a ideálne je sa s ním dohodnúť sa na tom, aby to bolo akceptovateľné pre obidve strany. Samozrejme je to na tých rodičoch, niekto vlastne chce až príliš, áno, jeden rodič podá prst, druhý zoberie celú ruku a tak ďalej, čiže je to potrebné stanoviť tak, aby to dieťa vyšlo z toho čo najlepšie, pretože prvoradý je záujem dieťaťa, tak to hovorí aj zákon. Pokiaľ sa ešte bavíme o rodičovskej dohode a napríklad o vzdaní sa práva podať odvolanie, čo som ešte spomínal, tak pokiaľ teda sa uzavrie rodičovská dohoda, tak neprichádza do úvahy odvolanie a samozrejme pokiaľ pri bezdetnom rozvode sa vzdáte práva podať odvolanie, tak logicky ako z názvu vyplýva, ho už podať nemôžete. Ešte sa pristavím pri situácii, ktorá môže nastať, aj taká situácia môže nastať a stretol som sa s ňou, že teda bol síce podaný návrh na rozvod, ale počas toho priebehu, počas toho konania nastala situácia, kedy sa tie vzťahy zlepšili. Potom prichádza do úvahy napríklad späťvzatie návrhu, pokiaľ s tým ten druhý manžel súhlasí. Ak mu ale ten návrh doručený nebol, tak súd sa ho na ten názor nepýta. A môže nastať aj situácia, kedy sa požiada o prerušenie konania, nie pojednávania, ale konania. A pokiaľ súd preruší konanie, tak potom v podstate čaká, akým spôsobom teda sa tí manželia rozhodnú. Hej? A teda, či sa napraví to manželstvo alebo nenapraví. Pokiaľ ale nepožiadajú o pokračovanie v konaní, tak súd to konanie zastaví a potom bude potrebné podať nový návrh. Jedna situácia, ktorá mi ešte tiež napadá, na ktorú si treba dať možno pozor, je, že pokiaľ viete, že manžel už podal alebo manželka podala návrh na rozvod, nepodávajte nový návrh na rozvod, radšej si zistíte spisovú značku na informačnom centre súdu a podajte k tomu vyjadrenie alebo počkajte, kým vás na to vyzve súd, pretože
Pokiaľ by ste podali nový návrh na rozvod, hoci viete, že už je podaný, tak vaše konanie súd zastaví pre prekážku litispedencie, to znamená pre prekážku skôr začatej veci, pretože nemôžeme v tej istej veci medzi tými istými účastníkmi konať a rozhodovať, pokiaľ už vlastne prebieha skôr začaté konanie. Takže, ako hovorím, odporúčam si to zistiť na informačnom centre súdu a zistiť si spisovú značku a buď počkať na to predvolanie alebo výzvu na vyjadrenie, alebo sa teda rovno iniciatívne vyjadriť, ale nepodávať druhý návrh, ani nepodávať spoločné návrhy, pretože nič také nie je, ako som hovoril, a rovnako nepodávať ani simultánne naraz obidva návrhy. Rozmýšľam, či som ešte niečo nevynechal, čo sa týka takých tých základných vecí. Pozerám teda, že tá polhodinka sa pomaly blíži ku koncu. Neviem, či máte vy nejaké otázky alebo nie. Ak máte, pokojne píšte komentár alebo napíšte do správy. Je to široká téma, o nej by sa dalo rozprávať aj 3 hodiny, ale každá tá situácia, každý ten prípad je samozrejme iný. Ten návrh na rozvod, ako som hovoril, čím lepšie je napísaný, tým rýchlejšie môžete očakávať, alebo tým skôr môžete očakávať nejakú odozvu od súdu. Na tom pojednávaní väčšinou na začiatku, pokiaľ ide o rozvod s deťmi, to vyzerá tak, že ten súdca sa snaží zmieriť tých manželov a dokonca vás môže odkázať aj na mediáciu, a to sa deje a čoraz častejšie sa to deje. Preto by som kladol pomerne veľký dôraz na to, či sa viete dohodnúť alebo neviete dohodnúť na úprave rodičovských práv, pretože pokojne sa môže stať, že prídete na prvé pojednávanie, máte perfektne napísaný návrh alebo vyjadrenie, viete, že na vašej strane je právo a napriek tomu vás súd pošle k mediátorovi a bude sa vás snažiť zmieriť alebo teda docieliť nejakú dohodu. A na to má právo a robí to v záujme toho dieťaťa. Takže aj na to treba potom pamätať, že sa niekedy môže stať, že vás súd teda odkáže na tú mediáciu. Ak ide o bezdetné manželstvo, tak tam sa bavíme o takom prípade. V zásade len vtedy, ak by súdca videl pochybnosť v tom, či teda sa rozvedie, či ten druhý manžel sa chce alebo nechce rozviesť, alebo či tie dôvody nie sú nejaké fingované a podobne. Pokiaľ ešte ide o prílohy k návrhu na rozvod, ak ide o bezdetné manželstvo, tak tam, ako som spomínal, prílohou by v zásade mal byť len súhlasný list. Ak pošlete overenú fotokópiu, nič sa nestane a nemusíte ju posielať overenú. Existuje rozhodnutie Najvyššieho súdu, ktoré hovorí, že fotokópia rozhodnutia je dostatočným dôkazom. Ak má súd pochybnosti o tom, že či je to pravý doklad alebo nie, tak potom môže vyzvať na originál, ale v praxi sa to deje tak, že i tak musíte potom na to pojednávanie priniesť originál sobašného listu. Potom ešte už som sa stretol aj s tým, že súdy vyžadujú potvrdenie o spoločnom pobyte, ktoré by mala vydať obec. Môj osobný názor úprimný je, ja si skutočne neviem predstaviť, ako by obec mohla preukázať, že ja bývam s manželkou v tom dotyčnom dome alebo byte a že naozaj tvoríme manželský pár. Ako skutočne neviem, ako by to vedel preukázať starosta, primátor alebo prednosta, ale budiš. Ako už som sa stretol, že aj takéto doklady sa vyžadovali. Pokiaľ to od vás vyžiada, tak to skúste vyžiadať na obci alebo na mestskej časti alebo v meste a podajte to. Vidím otázku. Dobrý deň, ak by druhý manžel nesúhlasil s rozvodom. No ak by druhý manžel nesúhlasil s rozvodom, tak tam potom je to vždy iba na tom sudcovi, či o tom rozvode rozhodne alebo nie. On musí potom dôkladne skúmať to, či manželstvo plní svoje funkcie. Funkcie manželstva sú uvedené v paragrafe 18-19. Väčšinou je to povinnosť žiť spolu, pomáhať si, starať sa o rodinu, o záležitosti rodiny a tak ďalej. Byť si verný a tak ďalej. Čiže toto sú základné povinnosti manželov. Potom základný účel manželstva je vychovávať deti. To je jeden z tých základných účelov, čiže tvorí rodinu a vychovávať deti. Ak tento účel nie je plnený, že jeden z manželov si to neplní, tak potom súdca skúma aj ďalšie podmienky tzv. Rozvratu manželstva. A ten rozvrat musí byť nie obyčajný, teda že sa párkrát pohádate, ale musí to byť trvalý a hlboký rozvrat manželstva. A musí byť tiež splnené, že nie je nádej na obnovu. Preto je dôležité opisovať v tom návrhu aj to nie len, že už spolu neviete komunikovať, že žijete iba ako, nejaký spolubývajúci, že každý si hradí všetko sám, že každý si kupuje vlastne potraviny, každý si sám varí, ale musíte tam aj opísať, že či ste sa vôbec pokúšali o tú obnovu, lebo ten sudca to potom bude tak či tak zisťovať. Ak by ten manžel s tým rozvodom nesúhlasil, tak sudca sa ho pýta, prečo s ním nesúhlasí a musí to vysvetliť.
Ak povie, že nesúhlasím a nedá žiadny dôvod, tak sudca síce môže zisťovať skutočný stav, ale pokiaľ ten druhý manžel mu nepovie, že prečo s tým nesúhlasí, tak podľa môjho názoru ako to nestačí na to, aby súd teraz zamietol ten návrh na rozvod. Pokiaľ sú tam deti, o to viac, pretože pokiaľ sú v manželstve deti a sudca vidí, nazvem to tak, čo je len najmenšiu iskru nádeje, že by tam mohlo dojsť k nejakej náprave, tak vás môže poslať na mediáciu. Tam si viem predstaviť, že takýmto spôsobom by to rozhodol, pretože chráni tie deti a snaží sa, aby to dieťa vyrastalo v úplnej rodine, v úplnom manželstve. Takže asi toľko teda k tomu, ako prebieha rozvod. Pozerám, že teda polhodinka uplynula, otázky nevidím momentálne žiadne. Ak budete mať nejaké ďalšie otázky alebo pripomienky, podnety, napíšte mi pokojne správu. Tiež mi kľudne napíšte, či by ste preferovali takýto spôsob komunikácie alebo nejakého, nazvem to, vzdelávania v oblasti práva, či teda sa vám to pozdáva alebo niečo by ste vylepšili, prípadne aké témy by ste chceli rozobrať na budúce. Ja sa na to skúsim pozrieť a skúsime niečo spoločne vymyslieť. V tomto momente mi neostáva nič iné, len vám poďakovať tým, ktorí ste teda sledovali tento livestream. Dúfam, že sa vám páčil a hovorím, nemám patent na rozum, takže pokojne mi dávajte pripomienky, čo by ste zlepšili alebo akú tému by ste chceli na budúce riešiť a môžeme si ju na budúce takto rozobrať. Ďakujem pekne a majte sa pekný večer.